Na tomto videu si ukážeme niečo ohľadom tvorby testov. Toto video je len jedno z niekoľkých videí, ktoré budeme venovať tejto tematike. Je to také úvodné prvé video. Aby ste získali prehľad, čo sú to testy v Moodle, tak si pozrieme nejaký konkrétny príklad takého testu na mojej stránke, môjho kurzu, ktorý mám v našom Moodle. Si môžem pozrieť pokusný test. Tu táto prvá stránka je taká informatívna stránka, ešte to nie je zobrazenie samotných testových otázok. Čo je tu vidieť na tej stránke, nejaké úvodné veci? Prvá vec, sú tu hore nejaké kartičky, ktoré si môžeme preklikávať. Môžeme použiť túto prvú, aby sme získali prehľad o tom, aké informácie sme dali študentom pred písaním samotného testu. Vidíte, že tu je veľmi stručná informácia, tam môže byť podrobnejšia. Ďalej je tu znázornené, koľko pokusov sme už urobili pre vyplnenie tohto testu my sami. Čiže používateľ, ktorý sa na toto pozerá, zatiaľ bol urobený jeden pokus pre vyplnenie testu. Ďalej je tu prehľad nejakých štatistických vecí, čiže koľko je maximálny počet bodov za test a koľko je, teda aká je známka zo 100%. Zatiaľ asi to nebolo zrejme známkované. Poďme sa pozrieť teraz na náhľad testu, aby sme získali nejakú predstavu. Takže klikneme na náhľad. No a to, čo sa nám zobrazí, sú otázky samotného testu. Keď sa na to tak pozrieme, tak tých otázok je niekoľko. Tuším, že 9. Poďme na začiatok a poďme sa pozrieť, že čo sú to vlastne za otázky. Čiže prvá otázka, vidíte, ktorú tam má žiak, je vypočet nejakej úlohy. Jeho úlohou je tu na do tohto polička napísať odpoveď a keď to bude mať, buď dá, že odoslať, alebo nedá, že odoslať, a to je v princípe, môže si vybrať, že či chce ohodnotiť túto úlohu hneď po jej zodpovedaní, alebo či chce ju mať ohodnotenú až tedy, keď sa bude hodnotiť naraz celý test. Poďme na ďalšiu otázku. Čiže toto bol typ otázky, tá prvá, ktorá bola taká, že bolo treba zadať číselnú odpoveď. Táto druhá otázka je úplne iná otázka. Treba napísať znenie zákona zotrvačnosti. Už samotný charakter tej otázky napovedá, že asi ťažko sa dá očakávať, že takúto otázku by hodnotil automatický systém Moodle. Skôr tá otázka, tej hodnotenie tejto otázky vyžaduje zásah učiteľa, pretože sami si viete predstaviť, že našim cieľom nie je učiť deti totálne na spameť, a samozrejme mohli by sme to urobiť tak, že znenie zákona zotrvačnosti niekto zadá s presnosťou, že každý jeden znak bude rovnaký ako to, voči čomu budeme my hodnotiť. Vtedy by to mohol ohodnotiť počítač, ale vieme, že sme ľudia, každý rozpráva trošku ináč, každý povie iný slovosled vo vete. Čiže takúto otázku tohto typu hodnotí učiteľ neskôr, a žiak len keď niečo napíše, dostane informáciu, že zatiaľ nebolo možné ohodnotiť a že nech si počká na hodnotenie. Tu je ďalší typ otázky. Priraďte mesta k štátom. Slovensko, a teraz vybrať si, aké mesta možno priradiť k Slovensku. Tak čo ja viem, Košice. Francúzsko, vybrať si. Vyberieme si Nice, Massachusetts, vyberieme si Boston a dáme, že odoslať. V takom prípade by sme mali dostať hneď spätnú väzbu. Známky za odoslaný test dostali sme 67% z jednej. V podstate asi by sa tu dalo všelijak ďalej uvažovať, že prečo sme dostali len 67% a pravdepodobne tá úloha bola nejak divne vytvorená, ale každopádne je to len ukážka, takže potom neskôr sa vrátime k tomu, že prečo to dalo nie celých 100. Poďme na otázku ďalšiu. Toto je iný typ otázky, je toto asi najkrajšia z otázok, ale aj o to ťažšie sa tvorí. Otázka, kde je nejaký text a žiaci majú do toho textu doplňať. Čiže v jadre atomu sa nachádzajú neutróny a protóny. Prvý, kto spomína, že hmota je zložená z atomov, je, čo ja viem, napíšeme Demokritos. V jadre atomu uhlíka sa nachádza neutrónov. Koľko? No tak typneme si, že 6 a dáme, že odoslať. A dostávame 12 bodov z 12, ktoré sú k dispozícii. A keď zajdeme myšou
nad políčka, tak vidíme spätnú väzbu. Áno, čiže keby sme odpovedali zle, nesprávne, no tak nám tam dá nejakú inú spätnú väzbu, ktorú môžeme nastaviť. Ďalšia otázka je veľmi jednoduchá otázka. Moodle je a teraz si treba vybrať jednu správnu odpoveď z týchto. No tak akože asi vieme, že čo je Moodle. Môžeme dať odoslať a vidíme, že máme ohodnotené. Koľko protónov má uhlík? Toto je otázka typu, kde sa čaká odpoveď, teda číselná, dám odoslať. A máme to zase správne. Jednotkou sily je, uveď je názov celým slovom, no tak skúsime, toto je úloha, kde sa čaká jednoduché slovíčko, Newton, a dajme, že odoslať. Oh, vyšlo, že dobre. Napíšte štát, v ktorom zahynula Lady Diana, skúsim napísať nesprávne, Anglicko, odoslať. Dostali sme spätnú väzbu, že nie. A bolo nám udelených 0 bodov. Ano, čiže môžeme teraz ešte si to možno aj skúsiť opraviť a napísať Francúzsko. A dať odoslať znovu. A uvidíme, že sme to teraz máme správne, ale už sme nedostali jeden bod, pretože nám Moodle odčítal trestný bod za ten prvý pokus, ktorý bol nesprávny. Odčítal nám 0,1 trestného bodu. Americký politik Benjamin Franklin bol zároveň fyzikom. Odpoveď, mám si vybrať áno, nie. Tak si vyberiem, že áno, odoslať. Známky za odoslaný test, konkrétne za jednu túto otázku, sú také. Čiže vidíme, že niektoré známky už máme ohodnotené. Ja sa teraz ešte vrátim k tej prvej. Tak poďme to spočítať. 8,5 a toto keď sa dá dvakrát, tak to je 8,2, tak to je 16,7. Keď sa nemýlim, dáme odoslať. Dobre. No a ešte máme napísať zákon zotrvačnosti. Čiže tu napíšem zákon znie dvojbodka a tu bude nejaké znenie. Dobre, a dáme odoslať. Tu by som mal dostať spätnú väzbu, v podstate zatiaľ žiadnu, pretože toto musí ohodnotiť učiteľ. Takto sme vyplnili celý test a teraz môžeme si ho uložiť bez odoslania, ak nám to model umožňuje, teraz to umožňuje, čo by znamenalo, že sa môžeme neskôr k nemu vrátiť, k tomu rozpracovanému testu a doplniť ho. Druhá možnosť je, že odošleme celú stránku. A tretia možnosť je, že odošleme všetko a ukončíme test. Takže ja si teraz vyberiem, že odoslať všetko a ukončiť test. Práve sa chystáte ukončiť tento pokus o vyplnenie testu, sa myslí. Ak ho teraz ukončíte, už nebudete mať možnosť zmeniť svoje odpovede. OK. Takže ukončujem test. A teraz to, čo som dostal, je nejaké vyhodnotenie. Kedy bol začatý, kedy skončil, koľko minút som na ňom toto strávil, koľko bodov som dostal. No a vidíme tu, že čo bolo aj nesprávne. Tu bola chyba, neviem prečo si myslel, že Košice, to je asi zrejme tá otázka nejak divne vytvorená. Každopádne môžeme sa pozrieť, tu máme prehľad. Akože akcia, oznamkovať, odpoveď, Slovensko, Košice, Francúzsko a tak ďalej. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej. Tu nás všetko vlastne, tu prehľad o tom, že ako je vlastne hodnotený tento test. No a to je asi tak všetko ohľadom tohto vyplňania testu. Teraz by sme sa mohli pozrieť ešte na ten test iného hľadiska. Predstavme si, že ako učitelia sme dali takýto test žiakom, že si to vyplnili a nás zaujíma nejaké štatistické otázky, ktoré úlohy boli ťažké, na koľko percent ich žiaci urobili a ďalšie štatistické veci. Na to slúži karta výsledky. Keď ju zvolíme, tak uvidíme zatiaľ len žiakov, ktorí vyplňali tento test. Tu je Rado, ktorý vyplňal test. Vidíme, že zo 100 získal 55 známku. Tu nás sú počty bodov, ktoré pozískaval z jednotlivých úloh. Konkrétne ani nie tak počty bodov, ako počty percent z tých výsledných 100%. Čiže takto získame prehľad o radovej činnosti. Tu nás sú ďalšie štatistické veci, ktoré v podstate, to sú už detaily, ktorým ja sa teraz nechcem venovať, jednakže sa tomu až tak teraz nerozumiem.
Tieto veci sa dajú lepšie o nich poinformovať tu dole, keď si klikneme na dokumenty pre túto stránku, hej, či dokumentáciu, tak tam by sme sa mali dozvedieť viac o tom, že čo je na tej stránke, čo sú jednotlivé tieto položky, ručné známkovanie a tak ďalej. Keby som si ešte predsa len vybral ručné známkovanie, tak vidím, že jedna položka je tu na napíšte znenie zákona zotrvačnosti, jedna z jedných bola už známkovaná. Keď sa pozriem na túto položku, tak vidím tu na odpoveď rada na znenie zákona zotrvačnosti a tu je moja spätná väzba radovi, ktorú som dal. Hej. Čiže oznámkoval som ho jedným bodom z jedného bodu. Môžem to samozrejme zmeniť. Takže, toľko na úvod, prvé video ohľadom toho, čo to je test, online test Moodle, ako zhruba vyzerá a čo nám umožňuje. V ďalšom videu sa budeme sústrediť už na vytváranie takého testu, o tom však až v ďalšom videu.